Ahoj, tu je Phil Shapiro z Takoma Parku. Čítam túto knihu. Kniha malých voľných knižníc od Margaret Aldrich. A ja som touto knihou úplne očarený. Nemal som skúsenosť s čítaním knihy, ako je táto odčias, keď som čítal katalóg celej zeme na začiatku 70. rokov. Tá kniha bola plná nádeje a nápadov. A táto kniha je taktiež plná nádeje a nápadov, existuje stovky príbehov, ktoré Margaret Aldrich zozbierala. O malých voľných knižniciach v Spojených štátoch a po celom svete je tu 350 farebných fotografií. A možno poznáte príbeh malých voľných knižníc. Všetko to začalo s mužom vo Viskonzine, Todom Bolom, ktorý založil prvú malú voľnú knižnicu ako poctu svojej matke, učiteľke, ako verím a nemal až také skvelé stolárske zručnosti, ale bolo to niečo, čo chcel robiť. A postavil to zo šrotu alebo recyklovaných materiálov a potom kontaktoval svojho priateľa Rika Brooksa na Univerzite Wisconsin-Madison a spoločne sa rozhodli rozšíriť projekt. V súčasnosti sa každý mesiac zakladá viac ako 10 malých, voľných knižníc. To, čo sa začalo ako malý nápad, sa stalo globálnym hnutím a keď čítate túto knihu, nemôžete si pomôcť. Myslíte, aký malý nápad sa môže stať globálnym hnutím. Aké ďalšie malé nápady by sa mohli stať globálnym hnutím. Niektoré príbehy, ktoré ma v tejto knihe naozaj zasiahli, boli príbeh policie v Los Angeles, ktorá zriadila malé voľné knižnice na policajných staniciach, aby spravila policajné stanice príjemnejšími. To je celkom zaujímavý príbeh. Po Veľmi rád čítam o väzňoch, vo väzniciach vo Viskonzine majú niečo, čo mu hovoria projekt Dobrý kamaráti, kde väzni stavajú malé voľné knižnice a darujú ich rôznym komunitám po celej Wormitom krajine. A potom bol ďalší naozaj zaujímavý projekt v Minneapolise, kde plánujú zriadiť jednu malú voľnú knižnicu na každom bloku v časti, myslím, že je to Severný Minneapolis. V časti mesta, kde študenti a dospelí nemusia mať taký prístup k knihám. Takže to bolo naozaj, naozaj fascinujúce. Táto kniha obsahuje aj praktické tipy o tom, ako si vybudovať svoju knižnicu. Na konci sú plány, existujú informácie o tom, ako nastaviť počítadlo, aby ste zistili, koľko ľudí otvorilo vašu malú voľnú knižnicu. Keď som čítal túto knihu, bol som fascinovaný. Šiel som na YouTube a vyhľadal som malú voľnú knižnicu. Našiel som množstvo zaujímavých videí, vrátane piesne o malých voľných knižniciach. Rodina, ktorá zložila pieseň o malých voľných knižniciach a samozrejme spievajú pieseň. Stojac priamo vedľa svojej malej voľnej knižnice. Ďalšia vec, ktorá sa mi na tejto knihe páči, sú návrhy. Autor má návrhy, ako môže komunita vytvoriť antológiu písania autorov z okolia a vložiť ju do svojej malej voľnej knižnice a použiť to ako nástroj na budovanie komunity. Takže táto kniha je jednou z mála kníh, ktoré naozaj milujem. A zdá sa, že majú správnu dĺžku. Nezdá sa, že by to bolo príliš dlhé alebo príliš krátke. Každá stránka ťa ťahá k ďalšej stránke. Naozaj by som si prial, aby bola táto kniha v ďalšom vydaní dvakrát dlhšia, ak sa ďalšie vydanie vôbec objaví. Pú, ale toto prvé vydanie je presne také, aké má byť. Vydalo to Coffee House Press. Počas celej knihy vidíte všetky rôzne konfigurácie týchto malých voľných knižníc. Ľudia sú veľmi vynaliezaví tom, ako si ich stávajú. Naozaj milujem čítať túto knihu. Musím ti to povedať. Toto je kniha, ktorú musí mať každá jedna knižnica. Každá školská knižnica. Verejná knižnica. Pretože je to kniha plná nádeje. Tu je obrázok malej voľnej knižnice, ktorá má tvár vesmírnej lode a jediný spôsob, ako sa dostať k knihám, je prejsť pod malou voľnou knižnicou a potom strčiť hlavu do vesmírnej lode a pozrieť sa okolo na dostupné knihy, tak sa pozrime, v ktorom meste to je. Myslím, že je to v New Yorku. New York. To je celkom zaujímavé. Kniha malých voľných knižníc. Skutočne pôvabná zbierka príbehov,